Už niekoľko dní naša denná tlač prinášala pod palcovými titulkami komentáre a zaujímavosti k bratislavskému stretnutiu storočia Herci novinári. Hviezdy futbalového neba vyšli zo svojej svätyne. Karol Skovaj, Juraj Servaš, Jozef Kroner, Ivan Krivosudský, Vlado Müller, Dušan Klčo, Štefan Kvietik, Ivan Mistrík, Ondriš Jariabek a mnohí ďalší. Ondrej, Ondrej, darmo žmurkáš, kameru nepodplatíš ako Slávia. No a potom nasledovala triumfálna cesta mestom. Servaš predvádza talianskú rozcvičku. Televízny redaktor Klčo ju absolvoval na jednej nohe. Miesto historického stretnutia, štadión Slovana. No a tu na novinárov čakalo herecké prekvapenie. Boli to baletky z bratislavských scén. Majstri pera po ich zliadnutí mysleli na všetko iné, len nie na futbal. Známe postavy z nášho športu, tréner Marko a Karol Polák. Milé darčeky hercov novinárom. Mis dobrej nádeje. Slavnostný výkop mala Mária Kráľovičová. Stretnutie malo neobyčajne dramatický priebeh. Rušná hra sa striedala na jednej aj na druhej strane. Prvý polčas sa skončil 3-2, nakoľko herci mali viac síl v závere. Prestávka priniesla lepšiu hru novinárov, ktorí zlikvidovali jednogólový náskok hercov a tak sa stretnutie mohlo skončiť 7-7. Čistý zisk zo včerajšieho stretnutia odovzdali organizátori na výstavbu dedinky SOS.